Na Slovensku v čase druhej vlny pandémie koronavírusu vyhlásila vláda núdzový stav a na ľudí dopadol súbor zákazov a prikázaní. Oproti šokovej terapii počas prvej vlny obmedzenia očividne neboli tak radikálne. Povinnosť nosiť rúška sa nevzťahovalo na pobyt v prírode alebo extraviláne obce či mesta do vzdialenosti cudzích osôb viac ako 5 metrov. Pre Bratislavu to znamenalo, že blaváci sa presunuli z mesta do prímestských parkov. Keď sme počase splnili sľub navštíviť v Bratislave našu dcéru, vyšli sme si s ňou do prírody aj my. Vyrazili sme do bratislavských mestských lesov. Bratislava sa rozrástla až po okraj lesov. Slávny Červený most z roku 1848 ohlasuje, že smerujeme do Mlynskej doliny. Hneď v úvode starší sovietský protilietadlový kanón vzor 44. Označuje partizánsku lúku, kde sa konajú spomienkové oslavy výročí SNP. Pred časom priestor upravili na rekreáciu rodičov s deťmi. Partizánska lúka s kultúrno-rekreačným vybavením sa ťahá až k prvému jazeru. Len niekoľko kilometrov od Bratislavy v tichom prostredí Malých Karpát leží rekreačná oblasť obyvateľov mesta Železná studnička. Cez týždeň tu býva obyčajne pokoj, no vo víkendové dni sem prichádzajú Bratislavčania, aby si oddýchli od starostí všedného dňa, nadýchali sa čerstvého vzduchu a pokochali sa krásou upokojujúcej prírody. Prostredie Železnej studničky už od začiatku nášho storočia dotvára aj sústava jazier, ktoré sa stali rajom rybárov. Pracovníci vodohospodárskych stavieb Bratislava robia už druhý rok generálnu rekonštrukciu prvých dvoch. Odstraňujú nánosy piesku, rozširujú plochu a spevňujú brehy. Do konca tohto roku by mali byť s prácami hotoví a tak už v budúcej sezóne by jazera opäť mali skrášliť toto príjemné prostredie. Jazierka v horskom prostredí sú pastvou pre oči. Na hladine sa odzrkadľujú okolité lesy. V závere jesene sú lesy v nostalgickej nálade. Majú kontrast. Aj druhá nádrž Mlynskej doliny vznikla v polovici 19. storočia ako zásobáreň vody. Budova 8. mlyna, dnes známa reštaurácia Klepáč. V Mlynskej doline pracovalo až 9 mlynov. 7 z nich už pohltilo
a väčšinou zlikvidovalo mesto. Mnoho objektov v Mlynskej doline v súčasnosti skôr odstrašuje. Niektoré stratili účel na dobro, niektoré ho sťažka menia. Na železnej studienke krátko fungovali Ferdinandove kúpele, kúpeľní hosti však zakrátko nahradili výletníci. Lákadlom bola hlavne dvojica jazierok, slúžiaca na člnkovanie. Zašla sláva. Jazierka sú stále romantickým miestom, spoločenské veselice však nahradili športujúci jedinci. V 70. rokoch studienku oživila lanovka na Kamzík. K najpozoruhodnejším atrakciám, ktoré hlavné mesto Slovenska poskytuje svojim obyvateľom a návštevníkom, patrí rekreačná oblasť Železná studienka. V lone čarovnej malokarpatskej prírody si človek môže oddychnúť od veľkomestského ruchu a zhonu. Od piatku je návštevníkom k dispozícii aj novootvorená reštaurácia Snežienka. Po malom výlete dobre padne obed či malé občerstvenie. Čerstvý vzduch, pekné počasie, čo viac človek potrebuje k tomu, aby sa cítil príjemne. A veľkú radosť urobíte zaiste aj svojim deťom. Súčasníkov priťahujú skôr hory. Aj my sme z Mlynskej doliny vyšli na hrebeň Malých Karpát a turistickou magistrálou zamierili na sever. Aj tu je Bratislavský lesopark oživený parkovými stavbami. Charakteristickou pre lesopark sú úpravy historických prameňov. Čas pokročil a lesopark sa zahusťuje Bratislavčanmi, unikajúcimi pred pandemickými opatreniami do prírody. V
lesné cesty stále viac okupujú cyklisti a my peší sa dostávame do menšiny. My sa na rozdiel od cyklistov môžeme pristaviť pri každej zaujímavosti. Na dračovú magistrálu opúšťame. Viedla tadialto pútnická cesta do Mariánky. Stojí pri nej horný červený kríž. V tunajších lesoch sa však skrývajú aj iné zaujímavosti, ktorých pôvod a účel je bežným návštevníkom už neznámy. Jedno z nich je balvanovitá mohyla s trojicou vydlabaných dier. Ale je to v tieni akurát výkeľu. Podobných balvanov s doteraz nevysvetlenými znakmi je v Malých Karpatoch dosť. Koľko potek už mám ako filmuje, ešte niečo potek ako filmuje. Môžu mať geografický význam. Už choď odtiaľ. A nie, nie tu aj, nie tu aj tá tvár. Možný kultový efekt na súčasníkov už nepôsobí. Posledným našim dnešným turistickým cieľom je populárne výletné miesto miestnych na skalnatom návrší Malá Baňa. Výhľadová ružica až na Mount Everest. Výhľad na Veľkú Baňu. Niečo pre deti. Eli. Ano. Niečo pre dospelých. Malý kopček sa snažil poslúžiť všetkým kategóriám. Exkluzívne posedenie tu majú vtáky. Niečo pre inteligentov. A nakoniec aj niečo pre tých, čo kultúru neberú až tak vážne. Malá Baňa nie je ďaleko od Rače. Ideálne miesto pre tých, ktorí sa potrebujú rýchlo dostať do zóny, kde sa ihneď zbavujú rúška. Symbolu doby, ktorá sa snaží ľuďom dokázať, že nie sú pánmi tvorstva. Bude to mať ťažké. Červená zastávka,
the next stop is Hitchcock.